Pamätáte si na vaše kakálko v škôlke? Pamätáte si na svoju prvú zalievanú kávu v robote? Dobrá káva, čo? Pamätáte si na starodávny sifón, z ktorého vám vždy vyfúčali bombičky? Časy kakávka zo škôlky sú už dávno preč. Zalievanú kávu z horčičáku už asi tiež nepijete. Ale pozor! Dobrý sifón si doma spravíte. Milovníci bubliniek, pozor! Máme pre vás tip, ako si vyrobiť perlivé nápoje podľa svojej chuti v pohodlí domova. SodaStream je presne to, čo potrebujete. Obsluha SodaStreamu je veľmi jednoduchá. Fľašu s hermetickým uzáverom naplníme vodou presne po risku, ani viac, ani menej. Nápoj je sítený pomocou veľkej tlakovej bombičky z CO2. Tá je elegantne schovaná pod zadným krytom prístroja. Tlaková bombička sa ľahko vymieňa a umožňuje výrobu 60 litrov síteného nápoja. Hlavu prístroja vyklopíme a fľašu zašroubujeme. Potom už len stláčame tlačidlo. Čím viac potlačení, tým viac bubliniek.